Úrad jadrového dozoru ako ústredný orgán štátnej správy bol s účinnosťou od 1.1.1993 zriadený ako ústredný orgán štátnej správy Slovenskej republiky pre oblasť jadrového dozoru. V tomto roku tak oslávil 30 rokov od svojho založenia. Úrad jadrového dozoru Slovenskej republiky vznikol spolu so vznikom Slovenskej republiky. Čiže z nášho pohľadu by sme mohli povedať, že to je relatívne úrad, ktorý tu neexistuje dlho, ale je to len čiastočná pravda, pretože už aj v Československu existovali orgány, ktoré naozaj pozerali na tie jadrové zariadenia, ktoré sme tu už vtedy mali, ako na špeciálny zdroj rizika, a to riziko, ktoré je spojené s jadrovou bezpečnosťou a s možným únikom radioaktívnych látok do pracovného a životného prostredia. Čiže úlohou toho úradu je naozaj dozerať na tú jadrovú elektráreň a aj iné jadrové zariadenia, aby boli v takom stave a aby obsluhovali tie zariadenia kvalifikovaní ľudia, aby boli riadené expertným manažmentom, a to tak, aby sme si boli istí, že naozaj tá jadrová elektráreň a aj tie iné zariadenia neprinášajú riziká pre tú spoločnosť, ktoré nie sú akceptovateľné, čiže jedným slovom, že zariadenia pracujú bezpečne. Úrad vznikal hneď so vznikom Slovenskej republiky a z úvodu bol naozaj malý. Z úrovne Československa k nám prešli iba 4 zamestnanci, boli to 4 lokalitní inšpektori a zvyšok musel byť postupne budovaný. Ešte aj na konci prvého roka existencie ten úrad bol relatívne veľmi maličký. Našťastie sa darilo najímať kvalifikovaných ľudí, rovnako ako ľudí, ktorí boli príjmaní neskoršie, sme boli schopní školiť tak, aby vedeli vykonávať dobrú a kvalifikovanú prácu. Po vzniku samostatnej Slovenskej republiky vláda Slovenskej republiky potvrdila rozhodnutie z čias bývalého Československa o tom, že súčasťou energetického mixu Slovenskej republiky bude aj jadrová energia. Úrad jadrového dozoru Slovenskej republiky bol ustanovený, aby štát dohliadol na to, že jadrová energia bude na území Slovenska využívaná iba na mierové účely a predovšetkým bezpečne. Prvým takým krokom, veľmi významným, bolo prijatie Slovenskej republiky do Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu ako najvýznamnejšej medzinárodnej organizácie pod záštitou OSN. Lepším vyjadrením by bolo, že Slovenská republika, ako aj Česká republika v tom septembri 1993 sukcedovali do práv a povinností bývalej Československej socialistickej republiky, ktorá bola jedným zo zakladajúcich členov Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu vo Viedni v roku 1957. Takže od 93. píšeme históriu plnoprávneho členstva Slovenskej republiky v tejto medzinárodnej organizácii. Kompetencie Úradu jadrového dozoru Slovenskej republiky sú vykonávané na základe ustanovení, ktoré vyplývajú predovšetkým z atomového zákona, stavebného zákona, správneho poriadku a súvisiacej legislatívy, ako i správnych predpisov a dokumentov Európskej únie či rôznych medzinárodných zmluv uzatvorených Slovenskou republikou. Veľmi dôležité bolo začať budovať novú slovenskú nezávislú legislatívu v oblasti jadrovej bezpečnosti, nakoľko rozpadom pôvodného spoločného štátu a vznikom nových štátov prišlo síce prevzatiu do vtedajšej legislatívy, ale bolo ju už potrebné pripraviť na novo a tá dovtedajšia už nesplňala určité požiadavky v tom čase smerovania budúceho do Európskej únie. Takže bol v roku 1998 prijatý prvý slovenský atomový zákon, oficiálnejšie pomenovaný zákonom o mierovom využívaní jadrovej energie. Bol to zákon číslo 130 z roku 1998. Na niektoré aktivity sme dostali významnú pomoc jednak z Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu, čo sa týka niektorých zariadení, čo sa týka výcviku personálu. Mnoho zamestnancov úradu sa v úvode zúčastňovalo rôznych short scientific visit alebo workshopov, študijných pobytov
Ukrajinu a tiež bola veľmi významná pomoc v rámci Európskej únie, konkrétne zo Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska, kde pôvodné kontrolné a krízové centrum, tak sa volalo súčasné centrum havarijnej odozvy, bolo z veľmi veľkej miery vybudované práve z týchto prostriedkov. V úvode čakali na úrad pomerne veľké výzvy. Boli to jednak licencovanie rekonštrukcie V1, modernizácie V2. Bohužiaľ, ako išiel vývoj a smerovali sme do Európskej únie, tak sa do prístupovej zmluvy Slovenskej republiky do Európskej únie dostala aj požiadavka na odstavenie jadrovej elektrárne V1, konkrétne, aby bol prvý blok odstavený v roku 2006, druhý blok v roku 2008, čo bolo veľmi významným zásahom do v podstate dozornej činnosti úradu. Samozrejme, po odstavení nastúpilo obdobie vyraďovania V1, ktoré v zásade pokračuje dodnes. Museli sme sa vysporiadať aj s vyraďovaním havarovanej elektrárne A1. Čo bolo významným milníkom v tom kvázi prvom desaťročí, to bolo uvedenie do prevádzky jadrovej elektrárne Mochovce 1-2. Prvý mochovecký blok sme uviedli ho do prevádzky Slovenskej elektrárne, ale patričné povolenie na to sme vydávali v roku 1998 a druhý blok v roku 2000. Samozrejme, potom prišiel rok 2004, keď sa Slovenská republika stala súčasťou Európskej únie k 1. máju 2004 a nastúpili nové povinnosti vyplývajúce z členstva, pretože členstvo v Európskej únii nie je len o výhodách, benefitoch, ale samozrejme aj o povinnostiach. Nastúpila celá škála európskych predpisov, ktoré bolo nevyhnutné zohľadniť vo vnútroštátnom právnom poriadku, a tak sme v roku 2003 pristúpili k prepracovaniu atomového zákona tak, aby zodpovedal týmto európskym štandardom, a 1. decembra 2004 vstúpil do účinnosti súčasný aktuálny zákon, vtedy ako úplne nový, čerstvý 541 z roku 2004 o mierovom využívaní jadrovej energie, a postupne sme k nemu vydali 14 vykonávacích predpisov. Úrad si plní záväzky, ktoré mu vyplývajú nielen zo zmluvy o už spomínanom Euratome, ale aj z členstva v rôznych medzinárodných organizáciách a skupinách, ako napríklad Medzinárodná agentúra pre atómovú energiu, Agentúra pre jadrovú energiu pri OECD, Asociácia dozorných orgánov západnej Európy, či sieť dozorov s malým jadrovým programom, ktoré sa dôrazne zasadzujú za mierové využívanie atómovej energie a aktívne pristupujú k výmene informácií o jadrovej a radiačnej bezpečnosti. Profesionálny kontrolno-inšpekčný prístup Úradu jadrového dozoru Slovenskej republiky sa naplno prejavil aj pri rozšírení počtu slovenských jadrových zdrojov, teda pri uvádzaní jadrového bloku Mochovce 3 do prevádzky. Inšpektori jadrovej bezpečnosti sú permanentne na lokalite a odborne dohliadajú na vykonanie požadovaných záťažových a bezpečnostných testov, ktorých pozitívne vyhodnotenie bolo podmienkou úspešného spustenia nového bloku. V minulom roku sme vydali druhostupňové právoplatné už je rozhodnutie na povolenie na uvádzanie do prevádzky 3. mochoveckého bloku. Momentálne beží konanie o povolení na prevádzku mochoveckého bloku. Bude pokračovať povolenie na uvádzanie do prevádzky 4. mochoveckého bloku. Bežia významné licenčné aktivity smerom k rozšíreniu medziskladu vyhoretého jadrového paliva. No a veľkou výzvou je aj licencovanie nového jadrového zdroja, kde v súčasnosti beží povoľovanie na umiestňovanie nového jadrového zdroja
v Bohuniciach. Pri vzniku Úradu jadrového dozoru Slovenskej republiky v roku 1993 nastúpil do funkcie predsedu inžinier Jozef Mišák, kandidát vied. V roku 1997 miesto v predsedníckom kresle zaujal inžinier Miroslav Lipár a od roku 2002 až po súčasnosť je na čele úradu ako predsedníčka inžinierka Marta Žiaková, kandidátka vied. Medzičasom pani predsedníčka existujúca, ktorá je vo svojej funkcii už od roku 2002, dosiahla mimoriadne úspechy v tom, že bola predsedničkou Rady guvernérov Medzinárodnej atomovej agentúre, je predsedničkou steering committee v rámci OECD NEA a dá sa povedať, že toto už vyše 20-ročné pôsobenie na čele tohto úradu je jasným dôkazom a preukazuje tú skutočnosť, že na čele tohto úradu je vysoko fundovaný odborník, ktorý požíva plnú dôveru, autoritu cez, myslím, že doteraz 6 vlád, ktoré tu boli. A koniec koncov ani predošli predsedovia pán Mišák a pán Lipár sa nevymenili z titulu zmeny vlády, ale obaja odišli z tejto funkcie do Medzinárodnej atomovej agentúry, kde dokázali presvedčiť medzinárodné spoločenstvo a presvedčajú dodnes aj vo svojich pozíciách, že tá voľba týchto osôb do týchto medzinárodných štruktúr bola správna a vysoko opodstatnená. V súčasnosti teda úrad z tých pôvodných 4-5 ľudí v roku 1993 sa rozrástol zhruba na 125 osôb. Sú tu vysoko fundovaní zamestnanci technického vzdelania, prírodovedného vzdelania, ale aj spoločenskovedného vzdelania a som presvedčený o tom, že tento 125 členný orchester vysiela do sveta pozitívny a taký ľúbivý koncert, ktorý myslím si, že si zasluhuje obdiv, ale hlavne si myslím, že vytvárame dobrú víziu do budúcnosti, že bezpečnosť jadrových zariadení v Slovenskej republike, pokiaľ ide o jadrovú bezpečnosť a pokiaľ ide o bezpečné a spoľahlivé nakladanie s jadrovými materiálmi, s radioaktívnymi odpadmi, s vyhoretým jadrovým palivom, bude zabezpečené aj do budúcnosti. Ako nezávislý a samostatný orgán štátnej správy Úrad jadrového dozoru Slovenskej republiky v prvom rade dohliada na jadrovú bezpečnosť jadrových zariadení na území Slovenskej republiky, na prepravu a bezpečné nakladanie s radioaktívnymi odpadmi a vyhoretým jadrovým palivom a tiež na ostatné činnosti súvisiace s mierovým využívaním jadrovej energie ako kontrola a evidencia jadrových materiálov či podmienky fyzickej ochrany. Úrad jadrového dozoru Slovenskej republiky transparentne a proaktívne o svojich aktivitách informuje verejnosť, ktorá sa vďaka tomu môže cítiť bezpečne. Úrad rovnako plní funkciu stavebného úradu, ak ide o stavbu jadrových zariadení alebo stavbu, ktorá súvisí s jadrovými zariadeniami a nachádza sa v areáli, v ktorom je jadrové zariadenie umiestnené. Úrad nielenže vedie stavebné a kolaudačné konania, ale v jeho kompetencii je aj vydávanie kolaudačných rozhodnutí pre objekty, ktorých stavba vyžadovala stavebné povolenie. V neposlednom rade vykonáva úrad aj inšpekčnú činnosť, pri ktorej sa kontroluje a posudzuje nielen miera bezpečnosti jadrových zariadení, ale i skutočnosť, či držitelia povolení naplňajú schválené podmienky a povolenia, ktoré sú nevyhnutné na prevádzku, ale i vyraďovanie jadrových zariadení. Malý úrad, ktorý pred 30 rokmi vznikol, sa časom etabloval na doma aj v zahraničí uznávanú odbornú inštitúciu. Nosným pilierom vždy boli zamestnanci, ktorí svojou odbornosťou a skúsenosťami denne dokazujú, že sú najdôležitejšou devízou úradu. Na úrade ešte stále pôsobí 5 zamestnancov, ktorí nastúpili počas prvého roka fungovania úradu, ale zároveň je tu veľa šikovných mladých ľudí, ktorí sú schopní plniť náročné úlohy vyplývajúce z extrémne rýchleho vývoja v tomto prostredí. Úrad je hodnotený ako vysoko odborný, máme dobré podmienky na Slovensku, fungujeme ako nezávislá inštitúcia, ktorá naozaj ten svoj postoj voči tým jadrovým zariadeniam môže vyjadriť slobodne, čiže dovolím si povedať, že na základe tých našich hodnotení je možné konštatovať, že jadrové zariadenia sú prevádzkované v Slovenskej republike bezpečne a spoľahlivo.
Najdôležitejším aspektom toho úradu sú kvalifikovaní ľudia a dostatočné finančné zdroje, takže naozaj prajem tomu úradu, aby aj do budúcnosti sa mu darilo získavať ľudí, ktorí radi robia tú prácu, ktorú majú robiť, ktorým sa to páči, budeme schopní ich vyškoliť tak, aby mohli pracovať kvalifikovane. Tým pádom budeme vedieť naozaj aj zabezpečiť, že tie elektrárne a aj tie iné jadrové zariadenia budú pracovať bezpečne a spoľahlivo.